Ahoj, takže vítajte pri informačnom videi a ako môžete z názvu videa opäť prečítať, tak sa to bude týkať tentokrát dvoch vecí. Prvá vec je áno, teraz ma všetci ukameňujete. Ide o opäť vlogovací kanálik, takže vlogovací kanálik je Zimet Vlogs a možno sa pýtate, prečo som vymazal Multizimet Vlog, sa to volalo asi tak. No prečo som to vymazal? To je z dôvodu, pretože boli trošku menšie problémy v škole, takže som to musel odstrániť ten kanál a niekto mi píše na Skype, sakra, to je ale otrava, asi to bude Jipko, môj spolužiak, no. Takže teda zakladám nový kanál a ten bude vyzerať asi trošku inak, pretože budem tam asi väčšinou nahrávať s iPadom 2 a video môžem rýchlo uploadnúť, čiže budú videá aj častejšie, čiže tam je tomu aj jeden každý deň, hej, čiže to som hovoril aj na Multizimet Vlogs, sa to nesplnilo kvôli pomalému uploadu, ale možno teraz to splním. Dúfam, že som netrpal blbosti. Takže odkaz na ten kanál máte v popise videa a takže kebyže ste takí milí, tak tam prosím vás dajte odber, pokiaľ teda sa vám tie videá budú páčiť. Zatiaľ je tam jedno video, takže ja som ho pred chvíľou založil, hej, a video som uploadoval 3-minútové asi, to bolo nejak 5 hodín asi. Tak nejak, ale ne, tak asi nejak 5 minút som to uploadoval 3-minútové video, takže naozaj môžem často robiť vlogy, akurát teda, že trošku škoda, že je to iPad, ani iPhone, pretože sa to dosť blbo dlží, áno, blbo sa to dlží. Takže nekupujte si iPad, lebo sa blbo dlží. Ďalšia vec je tá súťaž o Minecraft náramok a Minecraft ten prívesok. Takže vy ste po väčšine písali, že chcete zelený náramok a že chcete zelený náramok. Takže ja už som si otvoril môj krásny černý náramok a tam už môžete, ja neviem rozprávať, tam už môžete na tom logu vidieť, že už ho mám vlastne na sebe, takže bude súťaž o zelený náramok a prívesok creeperský, ty kokos, také skloňovanie, no to je jedno. Takže, ešte neviem, jak to spravím, ale pravdepodobne to spravím proste čistou náhodou, čiže proste musíte si kúpiť mobil Hello Kitty, musíte si kúpiť balón Hello Kitty, musíte mať podložku Hello Kitty a musíte si namalovať na čelo Hello Kitty. Presne tak. Ale ne, seriózne, proste tam dáte, čo im odber a napíšete do komentárov. Chcem sexy náramoček od Multizimet Kva, hej? Proste a ja to vylosujem náhodne cez programík, akoby spravím vyhlásenie, samozrejme vo videu to vylosujem a asi tak. Pokiaľ máte iný nápad, jak by som to mohol spraviť, tak napíšte, keď tak. Budú dvaja výherci, nie že jeden dostane aj, ale jeden dostane náramok a jeden prívesok, hej, takže asi tak. A to by myslím, že bolo asi všetko teda Odo to všetko, teda to už som povedal a tak, no tak ja by som sa už asi mohol rozlúčiť, ok, no tak ahoj!